Zavolaj Marekovi. A čo robí? Nie normálne. Zavolaj Marekovi, on. Na čo ma prezváňa? Čo nie normálne slabé. Sorry. Páčo. Páčo! Leko? Áno. No to je. Takhle, obsudíme. To je vysoma. Kde mám mobil? Kam som to vzala? Páčo, kde je Páčo? No. Počkaj, ja zabudme. Jeszcze na ogóle ma. No kde si, Patre? Kde tu? Tak za tebou, ty koza, kde tu? Vypni to! On nemá doba. Teda on mi volal, ne? Ja. To sa volá. Ríšo! Ty si posielal Myšiným počakom? Ticho, do ní mobil. Ona... Páčo, na čo mi voláš? Ja som iba jeden videla. A môj v takom zelenom, neviem, môže. Taký, neviem. To je malo. Ja som tam mal oný... No, počak. Biču soťak. Mal som tam biču utierku. Nevieš niečo o tom počaku? Ne, Ja som v takom to mala. A nevieš, kto ho vzal? Drop for decoration. A Dominika je sprostá. Bo ja že som stratila počak a ona, že to je jedno, jak som na mikino. Ty mám jeho oný. Jak? Čo robíš? Môžem, vysoká. Hej, to si na hore. Tejto všetci. A kto všetko počil? Ja, ale z Myšky. Nechcem. A počula, tá Ríšava niečo nepočula, lebo nevedela počak. Tak si zobrala Myši Arafat. Myško. Neprišli. Majo, ja to mám Majo. Máš Majo. Ne, toto je. Majo, Neviem, taká Ríšava ona zobrala Myši Arafat. Myška, ty máš na Myšku, ona ti tak rozsypala nohy. Ježiš, Maja. Na streche, dáme pozor. Majo? Prečo? Ježiši. Ideme? Dobre, ideme naspäť. Dobre, maj sa.